A už len to napríklad si uvedomiť, že koľko trvá preprava, znamená, že OK, tá rúža musí byť tak nadrogovaná, že aby vydržala napríklad, že týždeň ešte len prepravovania, potom príde vlastne do kvetinárstva a tam čaká na zákazníka, že ešte nenutne je vlastne predaná. A my vlastne nám zákazník zavolá, áno, idem si odstrihnúť tú kvetinku a po obede alebo nasledujúci deň ju vlastne má doma. Ahoj, som Darina a spolu s mojím manželom Tomášom vás vítame pri našej novej epizóde podcastu Svet fotografov. Ahojte, tak ja by som hneď na začiatok privítal Veroniku z Kvetu ako nášho hostia v tomto podcaste. Aká je téma? Lokálny a sezónny kvet na svadbe. Dobre. A prečo lokálny a sezónny kvet? Prečo táto téma? Túto tému sme sa rozhodli prebrať s Veronikou, lebo lokálny a sezónny kvet je trendy teraz podľa mňa medzi nevestami. Ale zase nevesty sa podľa mňa aj možno trošku boja toho lokálneho kvetu. No nie trošku boja, lebo my máme aj vlastnú skúsenosť, že keď sa bavíme s nevestami, keď sme s nimi celý deň, tak veľa z nich aj hovorilo o tom, že si všimli, že sú lokálne farmy kvetové, že vlastne je takáto varianta, ale stretli sme sa s pár takými, ktoré mali proste proti tomu nejaký buď mýtus, alebo ja neviem, jak to povedať, tak vlastne preto sme sa aj rozhodli nahrať tento podcast. A preto sme si zavolali vlastne teba, aby sme mali odborníčku vlastne na túto tému. Ďakujem za pozvanie. My Veroniku poznáme už niekoľko rokov, dosť dlho. Spolupracovali sme aj na niekoľkých editoriáloch spoločných, myslím si, že úspešných. A čo nás veľmi teší, Darinkou, že sme sa stretli aj vlastne na svadbách. Niekedy nečakane, asi väčšinou vždy to bolo nečakane na svadbách, ale to nás teší, lebo vlastne tým pádom vieme, že je to trend, ktorý narastá. Potom nám aj povieš, či to tak je. Ale my to vidíme, že proste tie nevesty chcú mať vlastne ten lokálny kvet alebo kvet z lokálnej farmy. Hej. Možno na začiatok, aby si sa predstavila vlastne pre tých sledovateľov, ktorí ťa nepoznajú, tak to, že si z Kvetu sme povedali, ale taká otázka asi, ktorú sa ťa často pýtajú, že prečo lokálny kvet, alebo prečo kvetinová farma? Tak ja som mala štandardné práce ako učiteľ výtvarného umenia, potom som robila troška grafický dizajn, ale zároveň, že bola v takom kruhu kamošiek, ktoré chceli, že urob nám výzdobu, že vlastne je to také, takže som nabehla na to, že som robila vlastne klasické svadobné výzdoby, tlačoviny, nejaké akože darčeky sme vymýšľali a celý ten koncept svadobný. A zároveň, že som popri mamke od malička mala nejaké akože tendencie takéto kvetové, že ona robila výzdoby v kostoloch a tak, takže som tak nejako bola pri tom a vedela som to urobiť aj akože, že takto, že objednať tie kvety, spracovať, nech to vyzerá nejako a tak. Zároveň ma stále bavilo to, že tie kupované kvety som si doplňala nejakou zeleňou, ktorá bola naša a vyzeralo to ináč, nevyzeralo to možno úplne tak uhladené, alebo tak nejako, že príliš romanticky, alebo až by som povedala, že príliš umelo, že tie kvety sú častokrát také ako keby dokonalé. Takže sa mi vlastne páčilo to narúšať takú tú štandardnosť toho, že to nevyzerá, že keď tam dodáte ten lokálny materiál, tak to zrazu vyzeralo ináč. A tak nejako postupne, že kamoši sa mi ozývali, že správ nám kitku a ja som vlastne nemala z čoho, tak som išla na pole, natrhala zrno a kvetinky a zviazala to do kytice a bolo. No a vlastne som hľadala takú tú mieru toho, že čo chcem v živote robiť. Bola som ešte taká akože mladá, ale odhodlaná, že môžem to aj meniť postupne alebo tak.
Takže som vlastne pospájala takéto fakty, že hej, baví ma byť vonku, celkom akože viem spracovávať tie kvety, zároveň vlastne som vnímala taký ten svetový rast takýchto fariem, aj v, že takíto jednotlivci sa pustili do toho, že mali farmu, alebo že sa im to postupne rozrastá, že vlastne akože to, ako sa otvorilo svet aj v obrázkoch vďaka Instagramu, tak to ku mne išlo bližšie, že hej, videla som, že ide to. Zároveň vlastne moji rodičia mali veľký foliovník, takže to bolo, že super. Rodičia, môžem tam pestovať kvety a oni nie. Že my tam budeme mať zemiaky, alebo to dáme susedovi. No a nakoniec akože po presvedčení som sa dostala do toho kolobehu. Takže tak. Teraz ti mamka pomáha s kvetom, hej? Áno, áno. Teraz ja som si vždy myslel, že mamka bola tá kvetinárka a ty si sa pridružila, ale ona sa bola kvetinárka v zmysle, že ona je elektrikár, ale... To sme ani nevedeli. A potom vlastne mala klasické kvetinárstvo, takže hej, aj cez ňu tie svadobné výzdoby, ktoré som robila kamoškám a tak ďalej, tak aj cez ňu to nejako tak šlo, že bola pritom a mali sme také spoločné projekty, zároveň ja som ešte popri tom mala svoju vlastnú prácu, tak nejako sme to pospájali. Ona už sa potom pustila toho konceptu objednávania tých kvetov a prešli sme vlastne na také moje riadenie a chcenie. A tak vytvorili sme kvet. To, ako sa starať o tie kvety, to je ťažké sa naučiť, alebo... No ja neviem. Či to si samouk si v tom bola, alebo akože, tak išlo automaticky? Ja sa veľmi smejem z toho, že keď mi niekto pred 5 rokmi povedal, že čo pestujete, tak som bola taká, že no, neviem úplne. Že sme vlastne pestovali lučné kvety, ktoré tam nejaké boli, nejaké názvy, neviem čoho. A zároveň som... No akože že som nepoznala ani takéto klasické, že cíniu alebo niečo, že dobre, tak mali to babky v záhradkách, ale ako keby, že nevieš, ako sa to správa vo váze a že prečo toto pestovať a toto nie a tak ďalej. Takže vlastne skôr to bolo akože v mojom prípade taký pokus omyl aj v tomto, že OK, táto rastlinka sa mi páči, ale zistili sme, že vyrastie iba 15 cm. Ale to zistíš to tým procesom, hej, že tá sezóna prejde, vidíš, ako sa to správa, potom príde ďalší rok, správa sa to ináč, takže je to vlastne taká, akože, hej, niečo si vieš načítať, ale niečo je fakt skúsenosť, niečo je takéto kopírovanie toho, ako sa správa príroda, aké máš podmienky, akú máš pôdu a tak ďalej. No super, sme sa dozvedeli nové veci. Toľké roky sa poznáme a stále prídeme na niečo nové. Super, super. Dobre, môžeme prejsť teda k tomu kvetu. Mňa ešte možno vždy, neviem, či sme sa o tom bavili, že vôbec, že prečo kvet? Prečo sa voláme kvet? Áno. Voláme sa kvet, lebo som lenivá. Aha. Lebo keď som hovorila, že som v kvetinárstve a písala som to kamošom do správ, že tak to bolo, že kvet a bodka. Aha. A že nech nepíšem celé slovo. No, takže sa voláme kvet z lenivosti. Hej. Super. Dobre, a ten kvet, teda tá tvoja značka, alebo ten tvoj projekt, ponúka iba tie kvety, čo sa týka svadieb, keď cieľime na svadby, alebo vlastne aj nejakú... Pomôž mi. Kytičky. Áno, kytičky, alebo nejaké svadobné aranžmány, alebo niečo tak. Alebo kde je tá hranica tej výzdoby, čo vieš ponúknuť? My sme vlastne začali s takým základným balíkom a to je, že vedro kvetov. Keď máte svadbu, viete si zobrať materiál, ktorý si sami spracujete. Niektoré nevesty majú ochotné družičky, alebo to majú sami veľmi radi, takže si zviažú tú kytičku samé, viažú si pierko, dozdobia to nejako podľa svojho konceptu, alebo že majú radi ten proces, že tá svadba sa chystá, že nachystám si vázičky, zbieram ich, tak si to dám sám do toho
Takže vlastne ten základ máme, že vedra kvetov, potom máme kytičky. To znamená, že nevestovské, družičkovské, ale zároveň, že vieme uviazať kytičky, ktoré si už vydáte sami do vázy, prípadne my ich dáme do tej vázy. Alebo vieme poskytnúť vlastne aranžmány. Tie sa snažíme robiť ekologicky, takže do kenzanu, do vodičky a tak, ale že vlastne je to nejaký objekt, aranžmán, ikebana a tak ďalej. Takže vlastne to je taký akože štandard základ, že pierka, kytičky, ja neviem, čelenky, náramky, tieto vedrá, slavobrány nejaké akože ozdobíme a tak. A to je už taká akože veľká svadba, keď chcú veľa asi od teba, nie? Že chcú tie pierka, všetko, aj obrad, ako možno keď je vonku niekde, alebo slavobran, to už je také dosť veľké. Áno, ale vieme to nachystať napríklad aj takto, že chceme si, alebo chce si nevesta so ženichom v svojej réžii to urobiť, takže k nám si len prídu vyzdvihnúť to, čo si objednali a všetko už vedia urobiť sami. Že napríklad aj tú slavobránu vieme nachystať tak, že oni si to iba priviažu na tú konštrukciu. Keď to chodíme robiť na miesto, tak je to často možno väčšie, objemnejšie a tak. Ale je to fakt po dohode, že keď chce nevesta iba materiál, má materiál, keď chce všetko zviazať, ale nechce dopravu, nechce, aby sme to aranžovali, tak to má takto, alebo vieme nejakú akože službu nad to, že celý ten koncept pripravíme spoločne a porozmýšľame, že toto áno, toto nie, vyberieme možno aj detaily a takto, že to skonzultujeme aj s inými dodávateľmi, aby to celé tak. Ale to už sme zažili párkrát, nie? Že pekne nevesty aj s družičkami, aj so ženichom, si pamätáš, donesli tie vedrá s kvetmi a to bolo také v rámci toho programu, tej prípravy také zaujímavé, že vlastne vyberali tie kvietky a ozdobovali a ona to potom prerábala potom ženichovi, lebo on to zle urobil a tak. A to nie jedenkrát. Sa tam nehodia, prečo si nevybral? Viackrát sa stalo, že vlastne to tak išlo a bolo to aj pekné v rámci toho, tých príprav svadobných, že tí aj hostia, niektorí, hej, rodina prišli a že vlastne si to ako keby vyzdobili celú tú sálu, hej, spoločne. Ja som to tiež takto zažívala, že aj keď niekedy len donesiem tie kvety na svadbu a tak, ale že oni si to rozoberú, sú rádi, pustia si hudbu k tomu a proste majú ešte zábavu predsvadobnú a je to veľmi také spájajúce, že už potom nie ste ako keby s cudzými ľuďmi na svadbe, ale že už vlastne z vás mám kamošov, aj keď som vás prvýkrát tuto videl. Áno. Takže je to hrozne také pekné, ten koncept. OK. A teraz mám takú otázku, že takú najčastejšiu. Áno. Že keď ideme si kupovať niečo od lokálneho tvorcu, výrobcu, tak rátam s tým, že to bude drahé. Je aj lokálny kvet drahý? No ja si úprimne myslím, že ten samotný kvet nie je drahý. Že vlastne je to také ako keby, že primerané tomu, čo na Slovensku cenovo ide. Zároveň ale keď sa na to pozrieme tak nejako akože troška z iného uhlu, tak keď robíte veľkovýrobu, máte ten produkt lacnejšie a že my malí dodávateľia vlastne musíme pokryť väčšie náklady a nemáš možnosť stroj, nevieš byť taký efektívny a tak ďalej. Tým pádom ti to trvá nejaký čas a to zvyšuje vlastne cenu, lebo z niečoho musíš predsa len žiť a tak ďalej. Takže vlastne v tomto to je kebyže nevýhodnejšie možno v tých klimatických podmienkach, že keď ti niečo zožerú vožky alebo tak a že ty z niečoho vlastne si tú sezónu musíš vykryť a je to vlastne finančne, kebyže ten základ je náročnejší. A teda akože za mňa vieme byť v pomerne nízkych cenách, títo lokálni dodávateľia, zároveň je tam tá otázka toho, že z niečoho musíš žiť a keďže nevieš to produkovať, to už povedala teda, že vo veľkom tak to je také akože menej efektívny vieš byť, alebo takže ja si myslím, že je to vlastne takéto zdravý sedliacký rozum,
Že proste aj v minulosti, keď si dostal, ja neviem, rezbárskú prácu nejakú, tak to bolo zaplatené, vážili sme si to a bolo to kvalitné a dokonca akože, že tá výhoda toho lokálneho je podľa mňa v tom, že ty toho človeka môžeš kvázi poznať, vieš si dohľadať celú tú akože štruktúru, ako funguje, koho konkrétne podporuješ a tak ďalej, že to je také. Čiže vlastne aj keď je to možno drahšie, ako keď si to zráta tá nevesta vlastne na tú svadbu, tak je tam tá podpora vlastne tej lokálnosti, aj tá ekologická hodnota je asi najväčšia, si myslím. Hej, lebo ten kvet, keď ide z nekaďal, v Holandsku sa pestujú kvety, či tam je skôr burza, takže sa to dováža z Afriky, z Ameriky, že všetky napríklad rúže, ktoré máme, tak veľa z nich je z Ameriky. To vlastne... To vážne? No, dôjdu na holandskú burzu a tam sa drážia. To znamená, že ja som čítala taký nejaký akože že vo Francúzsku existuje dedinka, kde pestujú nejaký druh tulipánov. Tie dovážajú do Holandska, aby sa vydražili do vedľajšej dediny do kvetinárstva. Takže vlastne je to zaujímavé, ako to funguje, že tá holandská burza je len vlastne to meno. Že, hej, oni aj niečo ja som si myslel, že v Holandsku sú obrovské sady, kde pestujú tie všetky... Akože tulipány, áno, to keď vidíš, tak hej, ale že... Všetko ostatné je proste... Čiže keď niekedy si kúpim niekomu rúžu, hej? Manželke, alebo tak? Neboj, doniesla som jej. Tak je dosť možné, že tá rúža proste prešla niekde loďou z Ameriky do Holandska, tam bola v sklade, tam ju niekto kúpil, vydražil a potom išla cez nejaký sklad zase niekde do Bratislavy a prišla... A už len to napríklad si uvedomiť, že koľko trvá preprava, znamená, že OK, tá rúža musí byť tak nadrogovaná, že aby vydržala napríklad, že týždeň ešte len prepravovania, potom príde vlastne do kvetinárstva a tam čaká na zákazníka, že ešte nenutne je vlastne predaná a my vlastne nám zákazník zavolá, áno, idem si odstrihnúť tú kvetinku a po obede alebo nasledujúci deň ju vlastne má doma. Čiže vlastne okrem tej... To sme nemali pripravené, ale mňa to zaujíma, keď sa môžem opýtať. Okrem tej prepravy, čo už je samozrejme, to vieme, že asi ekológia tam je veľké mínus, tak vlastne ten kvet je asi aj nejak chemicky upravovaný, aby to celé zvládol. Áno. A je vychovaný na pesticídoch a tak ďalej, že je to... No už len to uvedomiť si, že akú pevnú rúžu dostanete klasickú červenú rúžu, krásna, rovná stonka a tá rúža je proste, že ona vám vydrží koľko vo váze? 2 týždne, kým akože začne proste plesnivieť alebo niečo a strhnete si od babky zo záhrady rúžu, koľko vydrží? 3 dni. No, tak maximum. A že aký je tam rozdiel? A to niekedy ešte má tú cestu k tomu, k tým 2 týždňom. Áno. Vieš, a ešte potom na teba pozerám, že čo s ňou robíš, len 2 týždne vydržala. Že nevymieňaš vodu, alebo čo. Biedak, no, jasné. Akože existujú tam tie rozdiely, že niečo je sa lepšie, dlhšie chová, dlhšie to vydrží vo váze a tak, takže aj tými druhmi viete to ovplyvniť, že to vydrží predsa len dlhšie, nielen 3 dní, ale zároveň, že je tam veľký otáznik toho, že na čom tie kvety vyrástli, keď majú trvácnosť, ktorú nemá ani listový šalát. Hortenzia vydrží ako zo záhradky, vydrží dlho, podľa mňa, nie? Keď ju odstrihneš, či zle hovorím? Nie? Akože za mňa je to také otázne s hortenziou, lebo ona musí byť že v správny čas odtrhnutá. Ale napríklad, že vložíš ju do vody, vydrží dlhšie, ak ju dáš do aranžovacej hmoty, takej tej umelej, tak tam je kebyže málo tej vláhy a tak, takže no, je to také, že musia byť stabilizované. Ja len preto, že keď k mamke prídeme, ona tiež má na záhradke hortenziu, tak keď ju odtrhne, tak
prídeme aj o týždeň ešte stále ju má a že to je podľa mňa, alebo chryzantemy, oni dlho vydržia. No, trhala ďalšie, keď tam nie sme. Možno. Okay. Dobre, máme tu takú poznámku ešte, že vlastne tá výhoda toho lokálneho kvetu je vlastne aj taká tá autenticita. Tá výzdoba vždy bola vlastne iná. Aj ten pocit, že vlastne není to proste umelé, hej, lebo fakt tie kvety, ktoré sú v kvetinárstve, tak sú tak dokonalé, že sú ako keby až... Nech si povedala nadrogované. Nadrogované, no to je dobrý výraz, hej. To som nepočul, ale je to vhodné. Ja som si ho asi vymyslela teraz, ale... Nadrogované kvety. Dobre. No, myslím si, že ku ďalšej otázke sme si už možno trošku odpovedali. To sú nejaké také, že tie plusy a mínusy výhody pri lokálnom a dovezenom kvete. Hej. Tak ako výhoda asi toho dovezeného je, že vydrží dlho, hej, ale za úkor vlastne niečoho, čo veľa ľudí podľa mňa, ani ja som to doteraz nevedel, a myslím si, že veľa ľudí to ani nevie, hej, lebo proste príde kvietok, tak musí to byť kvietok asi, hej, bude umelý alebo živý, keď je živý, tak je živý, hej, ale... Za mňa ešte napríklad takéto zaujímavo, ten taký náš lokálny, nie je úplne dokonalý kvet, robí to, že napríklad, že strhnete si takto krivú stonku a že ona vo váze úplne urobí takú dynamiku, takú prirodzenosť, že dovezie ste si vlastne tie kvety a oni sú že ako keby ste dovnútra doniesli niečo zvonku do tej sály alebo do toho stanu alebo kdekoľvek, že je to také prírodno, veľmi, veľmi pekné kopírujúce nejaké stonky alebo niečo. A tie kvety kupované sú fakt také štandardizované a ťažko sa vám spracováva ten materiál, aby pôsobil nejako voľnejšie a nadýchanejšie a tak nejako prirodzenejšie, že je to až tak dokonalé, ako keby ste to mali, ja neviem, plastové. Tak. To je presne možno ako pri fotografii, možno mudrujem moc zbytočne, ale vlastne, že tiež aj pri fotografii vlastne není fotka pekná, keď je dokonalé krivky sú, hej, že vždy sa snažíme hľadať tie síčka, narušať tú pózu toho človeka, hej, niečo porušiť, aby proste to bolo pekné, hej. Čiže možno, nie že možno, ale určite aj vlastne pri tej výzdobe to hrou aj toto. Super, pekné. Ideme ďalej. Koľko druhov kvetov pestuješ? Alebo podľa čoho sa rozhoduješ pri tom výbere toho kvetu? No akože dôležité je podľa mňa vidieť aj to, že aký je dopyt. A teraz v súčasnosti je vlastne taký ten trend toho, aby to bolo veľmi kvetové a takmer bezlistové, že málo tej zelene. Pred pár rokmi, a ešte to sa síce trvá, ale je to také, že greenery to bolo. Veľa listov, troška bielých kvetov. To ešte je také podľa mňa. Je, ale že zároveň, že ten akože súčasný... Na východe, hej, ale podľa mňa že na západe. Že ten trend je vlastne v súčasnosti, že dominantné hlavičky kvetov a iba možno nejaké stonky, trčí to, alebo je to plná váza kvetov, ale že kvetov. A tým pádom vlastne vyberám nejaké druhy, ktoré zaplnia to miesto, kde sme kedysi dávali tú zeleň a takéto výplňové. Takže že tam potrebujete fakt hromadu tých kvetov, aby ste zaplnili priestor. Takže to je také, že som viac začala pestovať možno dálie, rôzne druhy a nejaké pomponovité kvietky a tak ďalej. Prípadne možno niečo také, čo tiež vyzerá ako kvietok, má to nejaké biele hlavičky a viete to vyplniť ten priestor, že je to takto, ale častokrát aj podľa toho, že wow, toto má krásnu farbu, tak si to kúpim iba za odmenu a pestujem to. A s tým počtom, ja vôbec neviem, 200
300 No, a zároveň, že to je, že... sezónnosť, čiže to musíš rozložiť, lebo nie každý kvet. Ale počkaj, akože počet sa bavíme o objeme toho pestovania, alebo o druhov? Druhov, ale napríklad, že z druhu máš 5 rôznych ďalších. Alebo 50 rôznych pri dáliach. Je pri chlapov To vysvetľujem. je rúža, alebo je rúža, nie? To nie je viac kvetov. Či z jedného rúža, kvetu je ale viac... je farebná, môže byť. Alebo napríklad, že máš plný a prázdny kvet, alebo že máš 10 tých kvetných lístočkov, ale potom máš plnú... Vždy sa bavíme o tom jednom istom druhu kvetu, len je tak, jak teraz povedala, rôzny. Druhý kvetov ste sa pýtali. No druhý, hej. A všetko. Čiže máme chlapa medzi sebou, tak musíme to tak trošku ináč vysvetliť. No. Okay. Keď ma pošleš, choď kúpiť mamke kvet, mala narodeniny, no. Vôjdem tam a ja neviem, čo mám kúpiť, vieš. Pokojovku. Väčšinou prvá hotová kytica, keď sa ponáhľame. Ďalej kúpiš. Či rozhodujú vlastne aj trendy pri tom výbere, hej, napríklad často ospevovaná farba roka, hej, a všetci sa za ňu... Že to tiež hrá rolu pri tom výbere. Ale vlastne ty vlastne kvety kupuješ ešte skôr, ako vyjde farba roka, nie? Čiže ja som na tým tak uvažovala, že neviem, že či to je dobrá otázka, ale tak môžeš odpovedať. Akože napríklad s tou farbou roka, to som mala, že iba párkrát sa to stalo, že toto sa nám páči, ale zároveň, že to viete tak nejako vykryť náhodne, lebo tá farba roka je v januári a tá svadba bude že o 6 až 9 mesiacov väčšinou, takže dá sa to nejako akože ešte, že ešte niečo dokúpime a tak. Ale zároveň, že to sa nezdá, ale dá sa to vyložiť rôzne, akože že tá paleta môže tak byť rozihraná a vie sa to vyskladať na to, aby to pôsobilo takto. Ja už som zamotaný v tom. V tých kvetoch. Do akej miery je lokálny kvet obmedzený ako výberom druhov? Že asi to nie je nejakom veľkom kvetinárstve, že vodě má že milión kvetov. Akože ja som mal stále takú predstavu, že keď ja neviem, je lokálna farma, takže tam prídem a že tam proste budú tulipány, rúže, slnečnice, to tie poznám, hej. Ale teraz, jak si vravela, tak asi, keď je toľko druhov, tak je to pestré dosť aj tým výberom. My sa akože máme taký vtipek, že každý týždeň je tá kytica iná. To znamená, že keď si videl na fotke pred mesiacom, tak to už nevieme urobiť, uviazať a tak ďalej. Zároveň vlastne, hej, že to kvitnutie urobiť taký ten cyklus a tak. A asi som sa strátila teraz, že čo ste sa pýtali, že ako sme druhovo obmedzení? Tam skôr bolo to, že to máš druhovo, zmysel, hej, lebo že... aj keď prvýkrát, keď mal byť editoriál s tebou, tak proste ja som bol ako nepovedal som to nahlas tedy, ale vnútorne som bol akože šokovaný tým, že si prišla s kyticou, ktorá proste bola bohatá, hej, že bola pestra, tak jak si vravela, hej, že to máš zmysel, že na ten editoriál prídeš s tým, že tulipány, hej, on pozná, tak, že to budú len tulipány a ten bude ružový, ten bude červený a tak. Ale že si doniesla kyticu, kde bolo viac druhov kvetov a on to bol z toho na vietvi. Ale vlastne tu si aj povedala, že to tak... Ale zároveň odvíja sa to od toho, že máte v januári ten editoriál alebo tú svadbu, tak budete mať konáriky, možno 1-2 druhy kvitnúcich kvetov. Teraz sa nám podarili tie tulipány konkrétne, takže už sa nám sezóna ako keby začala. Ale hej, ešte jarné, napríklad, že anemónie alebo narcisie alebo niečo, že to bude postupne dokvitať. A tá hlavná sezóna, keď už akože, ako keby nemáte problém s tým, že vyskladať to aj z rôznych druhov, je približne od 15. apríla do 15. októbra. To znamená, že keď už kvitne viac ako jeden druh kvetov, po to, kým to nezmrzne. Okay. Tak.
Dobre. Som spokojný. Už si spokojný za Peťo, hej? Si v obraze. Okay. Viac v obraze, hej. Aká je kvalita lokálneho kvetu? Najlepšie. Akože asi výdrž, sa pýtate. My sa snažíme to zbierať čo najneskôr, ako sa dá vlastne, že tým, že nie sme veľká produkcia, nepotrebujeme ozdobiť, neviem, 10 svadieb za daný deň, tým pádom vieme sa venovať presne tejto zákazke. Väčšinou je to vlastne akože, aby to malo proces, že sa to napije dostatočne a ten jeden deň, ktorý to možno, že kvázi čaká, tak je to úplne v poriadku, že oni sa stihnú vlastne zregenerovať, stihnú si uvedomiť, že nie som už na stonke, potrebujem tú vláhu si ťahať z tejto vázičky a tak, že ja si nemyslím, že je zlá alebo nejaká menšia alebo tak, že fakt ako... Lebo toho sa boja vlastne nevesty, že ten kvet ako keby nevydrží ten jeden deň, ale keď je to asi pripravované na ten jeden deň konkrétny, tak zároveň ale akože treba mať taký nejaký, že možno zdvihnutý varovný prst, že dobre, ale ani tá kupovaná hortenzia vám v tej váze nevydrží do nedele rána, alebo tak, že to vlastne akože sme iba asi naučení, že tieto kvety vydržia, ale keď si to porovnáme, tak vydržia možno obdobne rovnako, alebo tak. A zároveň my sa snažíme potlačiť tie, ktoré vydržia fakt krátko, aby sme ich nepestovali, aby sme ich neponúkali tomu zákazníkovi a tak, že čím dlhšia životnosť aj pre nás, tak je to dôležité, lebo keď už si to kupuješ, tak to chceš mať zo pár dní vo váze, alebo možno prejsť tým, že dobre, tak teraz to začne to schnúť, tak nech mi to ostane do sušených kvetov, do sušenej kytičky a tak. Takže vyberáme takto druhý aj podľa toho, aby to... Že to asi aj odporúčate tým nevestám, že tento kvet nemusí dlho vydržať, že keby... Keď sa rozhoduje. Áno. Určite. Aj zároveň, že kedy je tá svadba, kde ju máte, keď ju máš pod holým nebom, tak proste je to, my to musíme pripraviť skôr, ako začne tá svadobná hostina a keď na to pečie celý deň slnko, tak to zvedne hocičo. To už ani ľudia nevyzerajú. Takže je to také, že treba vlastne vidieť, akú mám situáciu, aké mám podmienky a podľa toho možno tiež vyberať to, že ako chcem, aby to pôsobilo, aby to celé fungovalo. Treba sa tam vlastne alebo je nejaká možnosť, čo tomu kvetu dať, alebo ako sa o ňo starať počas tej svadby, aby vydržal? Taký najzákladnejší typ je, že keď máte horúce dni, tak ľad do vody. Schladiť tú vodičku, tak akože osvieži tie kvety. Že má to vplyv, hej? Tá chladná voda aj na nich. Tak chladnejšie prostredie zrazu majú, tak sa také kebyže ukľudnia, že nemajú 45. Lebo kvety sú väčšinou, aby dlho vydržali v ladničke, alebo tak to ich tak akože jak ukludní, jak si povedala, čiže asi aj preto, nie? Tá voda. Áno. Okay. A napríklad, ale my používame aj kvapku sava do vody. Tam ide o to, že zastavíte ten proces tvorby baktérií, lebo je to vlastne chlór. Takže keď sa tam pridá teplo, nemnožia sa tie baktérie, nekysne vám tá voda a tým pádom vlastne to je aj klasický typ, keď si kúpite kytičku, orezať stonky čo najskôr do vody a môžete meniť tú vodu, aby bola akože čerstvá stále, ale trošku sa aby tam nevytvárali. Na Instagrame som videla také, že dávajú mincu, čo tomu má pravdy. Pomáha to dať čo tým kvetom? Alebo... Mincu? To neviem. To som... Ale možno nejaká, akože, ale nejaká medená možno minca, alebo tak. Hej. Tak možno nejaký... Tie 5 centovky, či... Tomu sú baktérie ešte no veď, ale tak som Marina mi to prišla, ale tak už keď tu máme Veroniku, že si neviem. Ešte som sa s tým nestretla. Okay. Ja som sa so Salom nestretla. OK. Čiže to počasie vlastne vplýva na tú kvalitu
kvetov počas svadby. Čiže aj to slniečko a... Áno. Tak, okej. Dobre. Ešte ma napadajú také otázky. Majú niečo, môžeme aj všeobecne sa opýtať, lebo sú tie trendy, nemusíš to ty pestovať, ale sú nejaké kvety v kvetinových farmách na Slovensku, ktoré napríklad druh kvetu, ktorý sa nedá napríklad kúpiť z tej holandskej farmy? Ale ty ho máš? Asi takýto prehľad nemám o holandskej burze. Ja vyberám vždy také ťažké otázky. Ale napríklad, akože, čo sledujeme s ostatnými kvetinármi je, že v Holandsku tie kvety už nemajú a nám aktuálne kvitnú. Aha. Že ten holandský trh funguje tak, aby to bolo jakoby, že skôr. To pestujú vlastne v foliovníkoch, skleníkoch a tak. A že oni to majú ako keby skôr a keď už chceš napríklad, že teraz to u nás kvitne, tak to častokrát z burzy už vôbec nekúpíš. Že je to vlastne už, že to už je vypredané. Dovtedy. Okay. A tak. Dobre, super. A ak chce mať nevesta bielu výzdobu, také sme mali, takže či je biely kvet? Podľa toho, čo akceptuješ ako bielo-biely. Napríklad za mňa bielo-biely je anemónia, ale zároveň viem mať aj čierny stred. Takže má to krásne biele lístky, ale keď akceptuješ... že si to chcem vygoogliť potom. Okay. Teda sa tak pozrel, že neviem, čo to je. Hej. Iskerníky sú vlastne také jarné kvety, tiež veľmi vedia byť akože pôsobiť bielo. Pivonie, to je také asi štandardné. Ale zároveň, že sú biele a biele. Ak to máš biele z Pinterestovej fotky, tak to pravdepodobne nebolo úplne biele, to len si myslíme, že to bolo biele a potom to chceme akože aj my dosiahnuť, že keď vidíš ten kvet v realite, tak ti napovie napríklad, že táto stonka je ale sivá a v realite by bola zelená, tak je to vyfiltrovaná fotka, neviem, či viem toto dosiahnuť a tak. Dajú sa určite nájsť pekné biele kvety, ale je to akože taký veľký otáznik, súhlasím s vami, že chápem, že máte s tým akože, chceli sme biele, nemáme. Okay. Dobre. Máš nejakú otázku? Ja by som si najradšej zobral telefón a začal googliť teraz. To je anemóniu, hej? Dobre, mali sme ešte otázku, že vlastne taká rada pre nevesty, že ako napríklad, ak chcú lokálny kvet, tak ako môžu napríklad ušetriť, hej, aby mohli si dopriať vlastne tú hodnotu toho kvetu, ale na začiatku sme sa tiež o tom bavili, že vlastne si tú výzdobu, že kúpiť si ako keby ten materiál a že tú výzdobu... Ešte to má jednu ešte výhodnejšiu verziu a to je babka, krsná, mamkina záhrada, pole pri ceste, konáriky z lesa. Okay. A iba to zhrnúť na kopu a dať to niekomu možno spraviť. Okay. No. Dobre. Chodia za tebou aj také nevesty, že donesú fotky, že takú kyticu chcú, alebo že také kvety a také, ale že to sa bežne stáva. Akože ja to mám celkom rada. Je to... Super koncept je aj, že nechávame to na vás, že vybrali sme si vás, vieme, že ste lokálni, spracujete takýto materiál, že to je super. Zároveň, hej, mám nevesti, ktoré, že tento kvet sa mi páči, tak to potom už nejako akože sa snažíme nájsť, že dobre, tak je to máj, bude tento kvet, ale keď máte svadbu v auguste, tak hľadáme alternatívy a takže že to možno nekvitne. A zároveň, že ten Pinterest je taký akože veľmi výkričníkový za mňa, že veľa tých kvetov, ktoré tam nájdete, sú buď jarné, alebo jesenné.
že ako keby nič medzi tým. A častokrát mám akože presne takúto požiadavku, že nástenku, ktorá je z čistojarných kvetov a svadba je v októbri. Tak lebo asi na Pinterest pridávajú fotky väčšinou fotografií z editoriálov, ktoré sa väčšinou robia mimo sezónu. Čiže to na jar, alebo potom v jeseni, kedy už kedy máš čas. Áno, je čas, čiže možno aj preto sú tam práve fotky s tými kvetmi, ktoré v tú sezónu, kedy je svadobná... Ja som si to sama ani neuvedomila, akože teraz to dáva zmysel, ale iba som to videla ako nejaké... Nedávno som nejakých slovenských alebo českých dodávateľov videla a tiež tam bol akože post o tom, že prepáčte, ale že Pinterest je vlastne plný takýchto jednoobdobiových z jedného obdobia kvetov. Takže že je to zaujímavé vlastne pozorovať aj to, že aké výhrady k tomu majú kvetinári alebo to, že není to téma len, že my sme ju dali, že bežne sa s tým bavíte aj vy, akože... Hej. Že registrujem to aj medzi kvetinármi, ktorí to potrebujú komunikovať, že je to ináč ako možno len jeden druh. A zároveň, že hej, aj nevesty, akože niektoré sú také, že sú otvorené hocičomu, niektoré by chceli niečo konkrétne, ale zároveň tam už ideme po tom, že dobre, aký dojem chcete vyvolať, že keď chcete romantickú svadbu, tak sú také kvety, bude to super, hoci nebudete mať tieto z tejto fotky. Dobre, super. Je veľa lokálnych fariem už na Slovensku? No ja si myslím, že by sa dalo narátať aj zo 20 alebo 30. Veľmi teraz, akože posledný rok určite pribúdali, čo registrujem, že tak akože sa do toho ľudia púšťajú a ja som veľmi rada. Moja akože myšlienka k tomu bolo, že aj keby som to robila veľmi krátko, ale že sa nakopnú ľudia k tomu, aby to začalo byť akože, že keď môžeme mať v meste 10-20 kvetinárstiev, ktoré akože vedia zásobiť to, tak prečo nemôže byť náhrada jedna farma? Áno, určite. Takže tak. Super. Máš ešte, napadajú ťa ešte nejaké tipy alebo rady, alebo neviem, také, čo sme buď nepovedali, lebo podľa mňa sme toho povedali veľa aj pre mňa. Sorry. Pre nevesty, ktoré vlastne si myslí, že by im pomohli, keď sa rozhodnú pre lokálny kvet. Skôr asi, že sa nebáť. To by bolo také super. A tak možno prísť na návštevu, pozrieť sa a tak. A byť otvorený hlavne tomu, že tak. A nečakať do toho vlastne nejakú tú... Nemať, že presne to chcem, ale byť aj taký, že... Otvorený. Že vidíš tú prácu toho človeka, vyberáš si konkrétne toto a chápať možno ten koncept. Zároveň akože ja fandím tomu, že keď má niekto predstavu, tak je to super. Aj ty vieš už podľa tej fotky, že čo asi chce, tak vieš mu prispôsobiť ten daný kvet, aký máš, aby to vyzeralo podobne podľa mňa. A môžeme po prípade ku záveru si povedať, že mňa by tak zaujímalo, že aký kvet by si odporúčila, čo sa týka sezónnosti napríklad na apríl, na leto a na jeseň. No, ja mám veľmi rada taký ten koncept konárikov kvitnúcich, keď vidno pár akože napúčané lístky a tak, alebo bírky a podobne. Že sa to veľmi dá zladiť s tým, že nejaký dominantný kvietok dole, že to budú tulipány, alebo práve tie anemonie, ktoré ideš googliť, alebo no, že jar vie byť taká jemnúka, taká akože možno drsnejšia v tom, že ten konárik, ale o to prírodnejšie, že to má také vznešené tvári.
to leto za mňa je pekné, trávové, jemnúnke, skôr také, že margaretky a nejaké akože rimbaby a drobnúčky kvietky, ktoré vám urobia taký máte pocit, že sa to tak trošku trasie, alebo taký akože že plný dojem, ale pritom vlastne nemáte tam možno nič výrazné. Sorry. Idem to zrušiť? Nie, to neviem počuť. Taká lúka ako keby, hej? Áno. Že za mňa akože toto je super. A potom tá jeseň je, že dve varianty. Za mňa jeseň je najkvitnejšie obdobie vôbec. Jeseň? To je, že veľké kvety, dominantné, hýri to farbami, je to také, že posledný výdych leta a je to, že wow. Dálie, sú neskutočné. Krásne veľké hlavičky majú. Ešte, že to nahrávame, lebo ja si to nezapamätám. No asi budem po podcaste googliť vaše. O čom to hovorili toto ženy? Ja som si myslel, že to leto je, že vtedy sú tie kvety také asi nie, lebo je veľmi teplo, nie? A tie kvety sú väčšinou tie, čo kvitnú, tak mi príde, že sú také malinkaté, jak si hovorila, že sa tak trasú, tak asi vtedy nie je ani veľmi voda, alebo tak, nie? Že oni sú podľa mňa také že šetria asi. No, to obdobie je také, hej, že menej takých veľkých kvetov. Dobre, slnečnice. Máš objem, hej, veľký. To nemusím googliť. Alebo rudbeky sú rovnako ako slnečnice, len menšie. A že tiež má akože väčšiu hlavičku, ráta sa to asi do tých väčších, ale predsa len to má taký akože taký traslavejší, taký lúčnejší ten vizuál. A tá jeseň je vlastne tá taká plná farebná. A vlastne varianta je táto plná farebná, alebo také bohonejaké svadby, že suché trávy, slamienkové veci, niečo, čo už vlastne akože máte pocit, že úplne do takého bledu okrova. Že možno aj vyberať si dátum svadby podľa toho luku, aký je v danom období. Keď chceš mať lokálnosť, Keď chceš mať lokálnosť, tak áno. Za mňa áno, že keď chceš akože... Len akože je to drsné asi povedať, že kvôli tomu, že kvitnú margaretky budeme mať v máji svadbu. Je to akože... Prečo? No, lebo keď akože ti nesedí to obdobie práve a takže je to také Veľa, my sme už aj v minulom podcaste spomínali, že vlastne na Darinkin Facebook chodím ja, lebo ona tam má polajkované tie fora svadobné. Ale ich polajkovala, hej? Tak lepšie reagujú ľudia, keď dám like, ako Darinka. Chápem tvoj koncept. Múdro. Ale veľa neviec práve tam to rieši, že mám svadbu vtedy a vtedy, nejdem teraz hovoriť, že čo, lebo ja si to nepamätám, aj pamäť moja je taká. A práve riešia, zistila som, že vtedy môj kvet nie je. Hej. Takže ako podľa mňa určite je dobre sa zamyslieť pri tom výbere toho termínu aj možno brať do úvahy niečo, hej, v tom. Takže mohli by sme pripraviť takú tabuľku, keď nám pomôžeš, že vlastne také tie najžiadanejšie kvetky a rozdeliť ich nejak podľa tej sezóny. Že by mohli si nevesty vlastne vybrať. To by bolo podľa mňa super. Tak, lebo napríklad máme kamarátku, ktorá má veľmi rada slnečnice, ktoré tu sme spomínali. A keby chcela mať napríklad tú svadbu lokálnu, s lokálnymi kvietkami, tak... So slnečnicou. Áno, tak si ju musí naplánovať vtedy, kedy rastie, je. Kedy je slnečnica? No, v lete, nie? Koncom a v akože auguste. typicky u nás vonku vidíme, že je niekedy, že koniec augusta a máš slnečnicové pole, ale dá sa slnečnice kebyže vysadiť už skôr, aby bola napríklad, že júlová, ale to obdobie sa, napríklad ja som minulý rok ich sadila v auguste, aby boli ešte do októbra, že aby som si natiahla to obdobie, tak rozkuskuješ, že proste
300 slnečníc posadíš v júli a zvyšok posadíš v auguste. Čiže to má nejaké obdobie, keď... Áno, áno. Že ja som A veľa rastlíniek je napríklad takých, že má 2 vlny kvitnutia. Napríklad typicky možno poznáte, že levandule, oni majú nejaký akože júl a potom vlastne keď to ostriháš, tak je ešte napríklad, že na prelome augusta a septembra má druhé kvitnutie. A veľa takýchto kvietkov je, že keď sa o nich postaráš, tak oni ti ešte zarodia druhýkrát. Čiže možno ty sadíš niektoré kvietky aj podľa svadeb? Neprišlo až tak, že nevesta za tebou, že rok dopredu máš, alebo 2 roky dopredu máš svadbu, že chce mať tie kvety a ty ich vysadí, aby boli na tú svadbu? Či to sa také nestalo ešte? Akože stalo aj nestalo, že snažíš sa, hej, tak nejako predpokladať, ale asi vyslovene úplne. Minulý rok som takto sadila nejaký konkrétny druh, aby sme ešte mali, ale hej, skôr asi tak, že to vykomunikujeme nejako. Ty sa naučil zase. Veľa vecí. Musíme viac hostov pozývať, lebo to je super. Dobre, tak ja si myslím, že sme asi prebrali všetko, čo sme mali my nachystané, aj možno ešte viac toho. Budete mať 2 časovo podcasty. Takže super, takže môžeme len poďakovať, že si našla čas a aj chuť sa s nami porozprávať. A verím, že to bude aj prínosné pre nevesty. Takže ďakujeme veľmi pekne tebe aj posluchačom. Áno. Ahojte. Ahoj.